Práve že pozor, to je mýtus. Ono to vôbec nebolo v partii. Ona si našla svojho dilera sama. Vôbec to nebolo partiou. To je mýtus, že áno, dieťa sa dostane do zlej partie, tak sa stane závislým. Nie. Proste na začiatku 90. rokov, aj v polovici 90. rokov, to v podstate aj začiatku, teda na konci už, nie, lebo ona nebola na začiatku 90. rokov, však vtedy bola malá, aj na prelome tisícročí. To normálne krúžilo okolo školy, dilery, tam ste mohli ako, tam ste ich mohli ako sa s nimi stretávať, to ste videli, hej, čo sú to za decka, do školy nechodili, no proste im to z očí hľadelo, čiže je to mýtus, že dieťa musí padnúť do nejakej partie. Tam ide o to, že to dieťa hľadá únik z tej rodiny. U nás tá rodina prestala fungovať. Jej otec priveľa pil, robil scény, čiže zrazu potrebovala niekde ten dobrý svet, ten virtuálny, ten svet, odísť z toho zlého sveta, hej, z tej rodiny, kde to nefungovalo. A vlastne tá droga pomôže k tomu, že odíde, hej, že ako spôsobí dobre, no tak ako na chvíľu, potom spôsobí peklo, len to taký tínedžer ťažko dokáže zvážiť, alebo ťažko dokáže domyslieť dôsledky. A keď si niekto myslí, že však dám si raz za týždeň a mám to pod kontrolou. Nemám to pod kontrolou. Stačí to raz vyskúšať a nemám to pod kontrolou. Hej?